Čakaj, mám tu ďalší unboxing. Už určite viete, o čo sa jedná. Kalendár. No a prvú vec som mala aj na telo. A na tanku budem mať... Tento on si ho už otvoril, ale má tam ešte plno okýnok nezjedených. Napríklad 3, 22, 24 už má. No veľa. A ja idem na 2, takže toto bolo prvé. Ja vám to aj ukážem. O, tu. A ja som si to pozývať. No to neuvidíte. Opa. Ja som to prediravila ramenom. Jeden na to beč. No dobre, to je jedno. Teraz už jedno. Ideme nájsť 2. A ja sa prekvapí, čo je 2. Takže prvé mi to dá, je to strašne kľudké. Takový myš. No. No, takže. 2. Toto je to dosť veľké. To nejdeš. 2 je tu. A nechcem vedieť, čo tam je. Tak kde to som ukázala? Čo nejde? To táta zapýtaj. Počkaj, Natánko, počkaj. Zapýtaj. Počkaj. Tu. Toto idem otvoriť. Natý. To nevieme zapnúť. Čo to má akože robiť? Niečo tam. Dobre, Natý, zoberkaj si to teraz. Takže máme tu 2. Zase neviem, tu je. No a idem to otvoriť. A prvý to uvidíte zase vy. Až potom ja. Tam. Dobre, to otváram, nie že otvoriť 24. Na toj. Niekde na stôl. Dobre, máme tu už aj textík. To je... Čo? Ja viem aj, čo je v tej 21-tke. Asi. Čo je 21? Mama, počujem, lebo podstandovať. 2 je šampón. Ja som počul, že... Šampón za Mami, kosu. počujem. Šampón za kosu. Jej na kosu asi mysleli, že... Lebo ja ti myšem.